Ahojte deti, volám sa Marian. Dneska vám prečítam peknú rozprávočku o zabudlivom Punťovi. Volám sa Punťo. Moji páni ma majú radi, lebo mi včera dali celú hrbku kostí. Tú najvoňavejšiu som si ukryl, ale teraz neviem kde. Že by pod piliny? Nie, tam nie. Skúsim pohľadať v detskej. Možno sa tam s mojou kosťou hrali deti. Šup sa pod posteľ. Poťahujem, vrtím ňufákom, nejaká vôňa po špikovej maškrte. Ani v rušni nie je ukrytá. Hádam ju strčili do škatule s hračkami. Fíha, aká utešená bábika a šarkán s dlhým chvostom, je tu aj švíhadlo, aj lietadlo. Nuž čo, deti kosť neukryli. A čo, ak som ju zapatrošil kdesi na povale? Hor sa po rebríku. Juj, trochu som si oškrel labku. To je vôňa. Ňufáčik ma ťahá k truhliciam a debnám. Hapči, uf. Prachu je tu hrba, ale svoju kostičku stále nevidím. Čo ak som mi šupol pod kreslo, alebo zavrel do domu pre bábiky? Nikde nič. Ako by pod kostičkou zľahla zem. A teraz zase po strmom rebriku. Hopsa. Z posledných priečok som zaskočil. Od strachu som zavrel oči, ale našťastie sa mi nič nestalo. Teraz sa poobzerám po dvore. Už mi v žalúdku muzikanti vyhrávajú. A kostičky nikde. V pieskovisku tiež nebude. Tam totiž nesmiem. Že by pod králikárňou? Zase nič. Odbehnem k lesu a opýtam sa veveričky. Veď aj ona si ukrýva maškrty. Veverička pokrútila hlavou. Nejakú kostičku som nevidela. Čo to praska v krovinách? To si razí cestu pichľavé klopko. Joj! Toho sa radšej nič neopýtam. Rýchlo k rybníku. Hádam budú dačo vedieť kačice. Len čo som na ne zavolal, kačice hrrr do vody. Asi sa ma boja. A ja sa zasa bojím labute. Syčí a sypí na mňa hrôza. Radšej utečiem preč. Tá istotne nebude mať moju kosť. Kde som si ju mohol ukryť? Vŕta mi hlavou. A hneď si aj tlapnem labkou po čele. Už to mám! Rýchlo trielim k skleníku a usilovne začnem hrabať do kyprej zeme. Prečo sa toľko namáhaš? Čuduje sa Krtko. Mňa by už bolili labky, zapišťala myška. Lenže mne sa do ňufáka tlačí príjemná vôňa. Juchu, mám ju! V čiernej hline sa zablísla moja chutnúčka špiková kosť.